kvap, kvap, kvap. Tak páni jaskyniar, ako ten minule. Alebo na infekčnom. Keď dostaneš kvapavku na medarda, si skončil, kamo. Vodné polo to nebude. To bola otázka? Nie, nie. A keby to bola otázka? Nepýtaš si sa. Pozor, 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 nepracuje s ľuďmi. Pozor, pozor, pozor! Megas. Tak to musí byť nejaký majster sveta. Je to majster sveta? Nie. Je to krásna dáma? Je. My si asi tiež týkame však. Vy dve, počkaj, overím si. Áno. Inkognito. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.